Hello again! Moje meno je William, som učiteľom anglického jazyka a povieme si niečo o tom, ako sa učiť cudzí jazyk, napríklad angličtinu, jednoduchšie a efektívnejšie. Minule sme si hovorili o slovnej zásobe. Pamätáte si? Neučte sa individuálne slova, učte sa celé frázy, vety. To pomáha. A neprekladajte si vety od slova do slova. A takisto, ak chcete vedieť, čo slovíčko znamená, pozrite si ho vo výkladových slovníkoch a neprekladajte si ho. That could help. Dnes si povieme niečo o našej veľmi obľúbenej gramatike. So, let's start. Študenti často tvrdia, že gramatika je tá najťažšia vec v angličtine a že bez dobrej gramatiky rozprávať nikdy nebudú. Pravda je však taká, že študenti často vedia tie gramatické pravidlá oveľa lepšie ako niektorí native speakery. A takisto pravda je aj to, že aj bez dokonalej gramatiky sa dá rozprávať, a to na veľmi slušnej úrovni. Znovu pripomínam váš dôvod, prečo sa učíte angličtinu. Je to kvôli tomu, aby ste sa dohovorili niekde v zahraničí. Však je to kvôli tomu, aby vám ostatní rozumeli a aby ste rozumeli aj vy im. A to sa dá dosiahnuť aj bez dokonalej gramatiky. Je to celkom dobré, že? Netvrdím, že sa gramatiku nemáte vôbec učiť, to určite nie, ale skúste zmeniť spôsob, ako sa ju učíte. Tak pozrieme si nejaké pravidlá. V škole sme boli nútení učiť sa gramatické pravidlá, gramatické definície a nás to vôbec nebavilo. Ale aký bol výsledok? Výsledok bol taký, že kým som poskladal jednu vetu, trvalo mi to asi 2 minúty, alebo som si musel rozmyslieť, aký čas použijem, akú predložku, len aby to bolo správne. Nakoniec tá veta aj tak správna nebola. Teraz skúste si predstaviť situáciu. Ste v obchode, chcete si vypýtať od predavača inú veľkosť oblečenia, no a začnete rozmýšľať. Musíte vytvoriť otázku, aký gramatický jav použijete. Bude tam nejaká predložka. Čiže vám to trošku trvá, hej? Zatiaľ si predavač odskočil, obslužil jeho zákazníka, ten vám ukradol ten posledný kus oblečenia. Terrible. Well, trošku prehnané, ja viem. Ale dôvod, prečo by sa to mohlo stať, je, že predtým, ako vôbec niečo poviete, príliš dlho rozmýšľate nad tým, ako to povedať. Nad správnosťou tej vety a hlavne nad správnou gramatikou. Čiže skúste sa naučiť gramatiku nasledujúcim spôsobom. Takže poprvé, neučte sa definície. Definície typu the present perfect použijeme vtedy a vtedy a vtedy. Je vám to zbytočné, úplne zbytočné. Hej? V slovenčine hovoríme, že každé pravidlo má výnimku. V angličtine platí, každé jedno gramatické pravidlo má 100 výnimiek. Čiže neučte sa definície. Učte sa, to bude druhé pravidlo, učte sa gramatiku podľa situácií. To je ten najlepší spôsob. Tak napríklad chcete opísať situáciu, ktorá sa deje práve teraz, alebo teda v danom momente. V danom momente teraz, alebo v danom momente v minulosti. Keď to poviem v momente, budem používať sloveso to be a sloveso v ingovej forme. Teda o tej aktivite. Teraz, ak neviete sloveso to be, pozrite si ho vo výkladovom slovníku, tak som hovoril pri slovnej zásobe a ukážem vám to rôzne tvary tohto slovesa, prítomnosti, minulosti a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že v tomto danom momente teraz rozprávam. I am speaking. Hej? Am je to sloveso to be v prítomnosti. Hej? I am speaking. Stojím. I am standing. Keď pôjdeme do minulosti, v danom momente, keď som vstúpil do miestnosti, on sedel. Yeah? In this case, you say
When I entered the room, he was sitting. That's what you say. To sú situácie. Okay? Ďalšie, tretie pravidlo je, učte sa gramatiku počúvaním. Keď počúvate anglický text, ste uvedení do situácie, do daného momentu a speakery tam používajú gramatické javy, ktoré sú vhodné pre túto danú situáciu. Čiže tým sa tú gramatiku aj učíte. Takisto štvrté pravidlo, učte sa gramatiku čítaním. Keď čítate knižku alebo čítate anglický text, takisto ste uvedení do nejakej danej situácie. Však vidíte, čítate, zároveň sa učíte gramatické javy. Teraz si poviete, čítať anglické knihy, to je ťažké, ja na to nemám slovnú zásobu. No ale aj na to existuje riešenie. Vedeli ste, že existujú knižky, ktoré sú odstupňované podľa do úrovní znalosti toho daného jazyka? Výborná vec, naozaj veľmi dobrá. A sú to rôzne knižky od Sherlocka Holmesa až po Romeo a Julia. Čiže naozaj dobrá vec. Čiže počúvajte, čítajte, učte sa gramatiku podľa situácií, neučte sa definície. A ešte jedno pravidlo. A veľmi dôležité. Nebojte sa robiť chyby. V reálnom živote nikoho nezaujíma, či ste danú vetu povedali gramaticky správne. Nikto vás nebude súdiť podľa znalosti gramatiky v cudzom jazyku. Anglicky hovoriaci ľudia sa chcú s vami rozprávať. A je úplne jedno, či sa budete rozprávať s chybami alebo bez chyb. Musíte sa hlavne pochopiť. Však? Študenti mi často hovoria, že radšej nič nepovedia, radšej zostanú ticho, len aby nespravili chybu, lebo by sa cítili trápne. No, ja by som sa skôr cítil trápne, ak by sa ma niekto niečo opýtal a ani sa nebudem len snažiť niečo povedať. Čiže radšej niečo povedzte s chybami. Takisto aj počas kurzu, ak chodíte na nejaký kurz, snažte sa čo najviac rozprávať. Ak aj v jednej vete spravíte 10 chýb, to vôbec nevadí. Skúste si však tieto chyby analyzovať, skúste si ich napísať, prečo ste spravili tú chybu a tak ďalej. Možno tú jednu chybu spravíte aj 100 krát, ale na 101. krát sa vám to konečne podarí a už ste spravili progres alebo nejaký pokrok vo vašom speakingu. Hej? Takisto si skúste predstaviť situáciu. Rozprávate sa s niekým a chcete mu povedať, že včera ste sa zobudili o 6. Ja? A poviete, I wake up at 6 o'clock yesterday. Čiže nepoužili ste minulý čas od wake up, ale budú vám rozumieť. Veď povedali ste yesterday. Tak ani sa nad tým nikto nepozastaví. Čiže robiť chyby je fajn. Veď skúste sa zamyslieť, keď rozprávate po slovensky. Je vaša slovenčina úplne bezchybná? Nikdy nespravíte chybu? To platí aj v angličtine. Aj native speakery robia chyby. Čiže robiť chyby je fajn. Tak aby sme si to zhrnuli. Dnes sme si povedali niečo o tom, ako sa učiť, ale aj ako sa neučiť gramatiku. Neučte sa definície, učte sa počúvaním, učte sa čítaním, vždy si vybavte nejakú situáciu a podľa nej použite gramatický jav. A hlavne nebojte sa robiť chyby. Robiť chyby je ľudské však. So I'll see you next time.